Príjemný deň, milí diváci, a dnes vám prinášame spravodajský blok televízie Oravia Orava dnes. V roku 2000 zomrel v Bratislave básnik Pavol Bunčák. Bol redaktor viacerých novín a časopisov Pravda, Kultúrny život a tiež pracoval vo vydavateľstve Slovenský spisovateľ, pôsobil ako pedagóg na Vysokej škole pedagogickej a filozofickej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave. Patril ku generácii nadrealizmu. Prekladal z francúzštiny, polštiny a ruštiny. Narodil sa 4. marca 1915 v Skalici. V roku 2000 zomrel zbormajster a dirigent Štefan Klimo. V rokoch 1951 až 83 pôsobil ako zbormajster, umelecký vedúci a riaditeľ speváckej zložky Lúčnice. V rokoch 1982 až 85 bol zbormajstrom Slovenského filharmonického zboru. Pôsobili v ďalších umeleckých telesách a učil na Bratislavskom konzervatóriu. Narodil sa 1. novembra 1919 vo Zvolene. A teraz dnešné spravodajstvo v skratke. Lyžiarska sezóna na Orave. Ľudia využívajú čas výpredajov. Prvé dieťatko roku 2012 na Orave. Policajti dolapili nezodpovedných vodičov. Traja králi boli aj patrónmi cestujúcich. Kultúrne podujatia pre každého. Zlatý týždeň alebo obavy z budúcnosti. Aj tak sa dá charakterizovať obdobie, ktoré by malo pomôcť všetkým prevádzkovateľom turistických služieb na Orave. Škoda, že dané obdobie trvá len zo pár dní. Nielen obavy z výmenného kurzu voči poľskému zlotému, ale aj snehové podmienky robia v ostatnom čase vrásky prevádzkovateľom lyžiarskych stredisk na Orave. Už počas zlatého týždňa zývali niektoré strediska prázdnotou. Netýkalo sa to však vyššie položených v Zuberci, Oraviciach či na Zverovke. Nepriaznivé počasie, ktoré tu na vládlo, čiže nebol sneh, nám trošku skrížilo plány, nemáme také snežné zjazdovky, ako by sme chceli. No ale vidíte, turistov máme. Zuberec či Zverovka profitujú zo svojej výhodnej polohy. Cenová dostupnosť stredisk je zväčša na rovnakej úrovni. Snehové podmienky už nie. Našťastie sa majú v priebehu niekoľkých dní zlepšiť, ale či sa bude sezóna 2011-2012 klasifikovať ako úspešná, nevedno. Strategická poľská klientela k nám zavíta jedine v prípade pretlaku ich stredisk, a to je naozaj primálo. Aj napriek markantne zlepšeným službám v ostatných rokoch je pomer kvality voči cenám stále v nerovnováhe. Nuž a spoliehanie sa na slovenských turistov nie je z pohľadu prevádzkovateľov žiadna výhra, hlavne pokiaľ si uvedomíme mieru konkurencie, prípadne kúpyschopnosť našinca. Pre televíziu Oravia, Tomáš Brna. Tohtoročné povianočné výpredaje sú charakteristické väčším množstvom ponúkaného tovaru na pultoch predajní ako v minulom roku. Za to môže hlavne fakt, že ľudia menej nakupovali pred vianočnými sviatkami a zmenili trend nakupovania, pretože majú pocit, že vo výpredajoch získajú tovar výhodnejšie a viac ušetria. Predchádza tomu aj opatrnejšie narábanie s financiami. Podstatne viac rodín sa tiež počas Vianoc obdarúva poukážkami na nákup v obchodoch alebo hotovostnými peniazmi. Aj Oravci už privítali prvého novorodenca. Na svet prišiel bez komplikácií a plný vôle do života. Na nový rok o 9. ráno sa v Hornooravskej nemocnici v Trstenej narodil prvý Oravčan. Filipko Kakačka prišiel na svet klasickým spôsobom a bez komplikácií. Vážil 3,5 kg a meral 49 cm. Pre maminku Anu to bol už druhý pôrod. K prvorodenému Matúškovi tak pribude ďalší chlap do domácnosti. Tak veľmi pekne by som sa chcela poďakovať celému gynekologickému a porodníckému oddeleniu v Trstenej, pani doktorke Rusnákovej, celému zdravotnému personálu a samozrejme pánu Bohu, že nám dal zdravé dieťa. V Trstenej sa vlani narodilo 1093 deti a trstenské gynekologicko-pôrodnické oddelenie patrí k renomovaným pracoviskám. Je ukazovateľ toho, že je národ šťastný, keď sa rodí veľa detí? Viete dobre, že aj keď bola leningradská blokáda, v druhej svetovej vojne rodilo sa veľa detí. Čo by ste zablahoželali budúcim matkám do roku 2012? Prajem všetkým rodičkám, ktorí budú rodiť na našom oddelení, aby keď odtiaľto pôjdu, mali veľmi dobrý pocit, aby išli s úsmevom, aby ich detičky boli zdravé, všetky,
a takisto maminky, aby išli v plnom zdraví od nás z nášho oddelenia. Samozrejme nie len pre rodičky a pacientky, ktoré budú na našom oddelení, ale prejem to aj celému môjmu personálu, ktorý v týchto ťažkých časoch sa venuje tejto náročnej práci, aby bol celý rok zdravý a šťastný. Prvé bábätko v Dolnom Kubine sa narodilo 2. januára. Dievčatko sa volá Michaela. V Dolnokubinskej nemocnici sa minulý rok narodilo 660 detí. Pre televíziu Orávia Tomáš Brna. Na plynulosť cestnej premávky v novom roku dohliadali aj policajné hliadky, ktorým sa podarilo dolapiť troch mužov, ktorí viedli motorové vozidlo pod vplyvom alkoholu. Policajti ich obvinili z prečinu ohrozenia pod vplyvom návykovej látky. Mužom z Dolného Kubina a Ružomberka tak hrozí za tento skutok v prípade dokázania viny trest odňatia slobody až na jeden rok. V rímskokatolíckej cirkvi sa Sviatok troch kráľov slávi 6. januára v rámci Sviatku zjavenia Pána. Traja králi boli prví pohania. Sú to traja mudrci Gašpar, Melichar a Baltazár, ktorých opisuje Evangelium podľa Matúša. S týmto sviatkom sú na Orave spojené aj tradície. Pri svätých omšiach sa požehnáva voda, soľ a krieda. Kňazi potom chodievajú po domoch a posvecujú ich. Toto požehnanie má sprevádzať rodinu počas ďalších dní a ochraňovať pred útokmi zlého ducha. Známym zvykom v tento deň je aj obchôdzka chlapcov oblečených v dlhých bielých košeliach s korunkami na hlave, ktorí predvádzajú trojkráľov. Hru. V grécko-katolíckej cirkvi sa príchod troch kráľov spomína v rámci sviatku narodenia Pána. V evaníliu je známa aj hviezda, ktorá priviedla troch mudrcov až do Betlehema. Existujú na ňu rôzne dohady a v súčasnosti sa rozvíjajú viaceré teórie. Pre televíziu Oravia Monika Huráková. V kostole svätého Martina v Trstenej sa 6. januára uskutoční benefičný koncert pre dobrého anjela. Vystúpi mládežnícky zbor Alfa v spolupráci so základnou umeleckou školou Trstená. Výťažok z dobrovoľného vstupného bude odoslaný na účet dobrého anjela. V námestove sa zase v kostole na Sviatok troch kráľov uskutoční koncert malého symfonického orchestra. Oravské múzeum v spolupráci s Tešinským múzeom, Žilinským samosprávnym krajom, Trenčianským samosprávnym krajom, programom cezhraničnej spolupráce medzi Českou a Slovenskou republikou a Fondom Európskej únie pre regionálny rozvoj usporiadali výstavu evanjelického farára, kazateľa a v prvom rade posla piesňovej kultúry Juraja Tranovského, ktorého vrcholným dielom bolo zostavenie a vydanie prvého tlačeného evanjelického spevníka Citara Sanctorum v Levoči 1636. Citara svätých je považovaný za základný kameň barokovej duchovnej poézie a množstvom vydaní sa stal jednou z najčastejšie vydávaných kníh na Slovensku. Myslíte si, že sa to dielo Citara Sanctorum dochovalo v takej forme až do tejto doby, že sa s neho čerpá aj v súčasnosti? Citara Sanctorum obsahuje piesne, modlitby. Mnohé z týchto piesní sa uchovali do dnešných dní, že evanjelické zbory používajú tieto piesne na svojich službách Božích. Hlavným cieľom projektu je intenzívne nadviazanie československej spolupráce cez kvalitné spoločné podujatia partnerských kultúrnych inštitúcií Oravského múzea Pavla Orsága Hviezdoslava a Múzea Tešínska. Dielo Citara Sanctorum malo osobitný vplyv na šírenie piesňovej kultúry v Čechách a na Slovensku v 17. storočí. Ako môžeme spájať postavu Juraja Tranovského s Oravou? Juraj Tranovský ako tešínsky rodák v rokoch 1629 až 31. pôsobil na Oravskom hrade ako druhý kazateľ Ilaš Háziovcov. K tomuto obdobiu sa viaže určite fakt a skutočnosť, že už v tomto období vznikali jeho prvé piesne, ktoré neskôr vydal v Citare Sanctorum. Špecializovaná výstava Juraj Tranovský, posol piesňovej kultúry, ho priblížila nielen ako osobnosť s medzinárodným vplyvom, ale aj jeho posolstvo národom spojené so šírením piesňovej a hudobnej kultúry na obidvoch stranách pohraničia. Výstava Juraj Tranovský, posol piesňovej kultúry potrvá v Múzeu Pavla Orsága Hviezdoslava v Dolnom Kubine do 31. januára. Pre televíziu Orávia Tomáš Brna. No a na záver si ešte vypočujte krátku predpoveď počasia. Na Sviatok troch kráľov bude cez deň od severozápadu veľká oblačnosť a postupne na väčšine územia sneženie. Nočná teplota -5 stupňov, denná teplota -2 stupne.
Na hrebeňoch hôr bude búrlivý vietor. V sobotu bude premenlivá oblačnosť a miestami snehové prehánky. Nočná teplota minus 5 stupňov, v horských údoliach aj chladnejšie. Denná teplota okolo minus 3 stupňov. V nedeľu bude veľká oblačnosť až zamračené a sneženie. Nočná teplota minus 5 stupňov, denná teplota okolo 0 stupňov. V pondelok nás čaká polooblačno až oblačno a sneženie. Nočná teplota minus 7 stupňov, denná teplota minus 1 stupeň. Ja vám aj dnes ďakujem za pozornosť a dovidenia.